Ako zmeniť tradičnú slovenskú značku piva na modernú? Kríza zasiahla aj slovenský pivný trh. Nie len, že celý trh začal klesať, ale pivári navyše migrovali od prémiovejších značiek, medzi ktoré patrí Zlatý bažant, k lacnejším značkám. Zlatý bažant nechcel tento problém vyriešiť znížením ceny, ale dodaním atraktívneho, moderného významu značky. V pivnej reklame v podstate všetci komunikujú rovnako. Ukazujú mužov, kamarátov, sediacich v krčme pri pive, prípadne fandiacich športu, ktorí pre politickú korektnosť majú medzi sebou aspoň jednu ženu. Naše riešenie? Poďme proti takejto pivnej ortodoxii. Využili sme kultúrnu príležitosť danú aktuálnymi zmenami na Slovensku. Súčasné slovenské sebavedomie nie je dané Jánošíkom, bačom s ovcami a už vôbec nie agresívnym xenofóbnym nacionalizmom. A pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Moderné slovenské sebavedomie a hrdosť sú dané slovenským príbehom úspechu. Ako vstup do Európskej únie, NATO, prijatie eura, športové úspechy, slovenské autá, svetový úspech softvérových firiem a celkové otvorenie sa Slovenska svetu. Skrátka, slovenská hrdosť vychádza z príbehu, ako sa Slovensko stalo svetové. Tento aktuálny kultúrny kód sme komunikačne prepojili so značkou Zlatý bažant a využili jeho pozitívny význam pri budovaní vzťahu spotrebiteľov so značkou. Výsledok? Zlatý bažant. Svetové slovenské pivo. Zobúdza ma britský pop z tajvanského budíka. Obliekam si americké džínsy, talianské tričko, Číňany. Vyvenčím maďarskú výžlu a idem. Môj francúzsky šéf vyžaduje nemeckú presnosť, hoci moja práca je preňho španielska dedina. Dojem norskú rybu s gréckym šalátom a mám ešte na niečo chuť. Lenže v práci môžem len brazílskú kávu uvarenú na ruskom plyne. Po tréningu japonského juda konečne odstavím svoje kórejské auto a dám si slovenské pivo. Každý deň stretávam celý svet, ale večer sa teším na niečo naše. Zlatý bažant potvrdil pozíciu prémiového slovenského piva, ktoré v sebe navyše spája slovenskosť a svetovosť. A zároveň reprezentuje moderný slovenský príbeh úspechu, na ktorý sme všetci hrdí. Pozrite sa na výsledky zmeny imidžu značky Zlatý bažant. 10% náraz vnímania značky ako najlepšie slovenské pivo. 10% náraz hrdosti na toto pivo. A 8% náraz top of mind. Ako fungovala kampaň v porovnaní s trhovým benchmarkom? Spontánna znalosť 22%. Podporená znalosť 74%. A odčítanie posolstva. Ale najdôležitejšie je, že sme zvrátili krízový trend migrácie pivárov od Zlatého bažanta k lacnejším značkám a tak sme zastabilizovali jeho trhový podiel. A to bez toho, aby sme znížili cenu piva. Kampaň získala tieto ceny.